Správy televízie Severka. Medzi prvými jarnými dňami aj taký, ktorý je venovaný všetkým učiteľom. V Mestskom divadle Žilina si z rúk primátora Igora Chomu a vedúcej odboru školstva a mládeže Nory Zapletajovej prevzalo ocenenie 21 učiteľov. Chcem zdôrazniť, že to nie je len práca za dlhoročnú, celoživotnú, za nejakú mimoriadnú prácu. Je to aj ocenenie za prácu, ktorú robíte možno nad rámec svojich povinností. Za prácu, ktorú robíte mimo pracovného času, pri mimoškolských činnostiach, za prácu v školských kluboch, za prípravu vašich žiakov na šakovaké olympiády, pri ktorých naši žiaci reprezentujú nie len vaše školy, ale samozrejme aj naše mesto Žilina. Pamätnú plaketu Janka Frátrika si zaslúžila Ľudmila Števková, ktorá je spoluzakladateľkou a prvou choreografkou žilinských mažoretiek Diana. Tie sa pod jej vedením stali niekoľkonásobnými majsterkami Slovenska a Európy. Aj tento rok boli na návrhy svojich kolegov, respektíve zamestnávateľov, navrhnutí niekoľkí zamestnanci, či už škôl, základných umeleckých škôl, alebo centra voľného času. A po výbere, kde sme zvážili všetky okolnosti, vybratých bolo 21 ocenených. Chcem na tomto mieste poďakovať všetkým, ktorí sa zasluhujú dennodennou prácou o rozvoj škôl a školských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žilina. Celým podujatím sprevádzali všetkých učiteľov hudobníci z Adventure Strings. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.